Mozgové bunky už nič nezastaví, cez ústa do sľub, ňou priamo do hlavy mám stavy. Som hravý, som šialenejší ako šialené kravy, preto pozor ďavý. Mám pre vás dobré správy. Škoda, že sa nerozprávate o mne. O tebe, len akože sme to chceli tak zaobadiť. Ja, jasné, prepáčte, ja som nechcel vyrušovať.